Základným cieľom Dní európskej kultúry je upevniť existujúce partnerské vzťahy medzi mestami, predstaviť partnerstvá verejnosti, podnietiť záujem občanov o susedné krajiny a rozvíjať turizmus v meste Žilina. Tento rok sa Deň európskej kultúry konal v Žiline po 5. krát. Na pódiu Mariánskeho námestia v piatok privítal delegácie partnerských miest primátor Žiliny Igor Choma. Do spoločného programu prispeli partnerské mestá ako Praha 15, Plzeň, Srbsko, Frýdek, Mistek a Bielsko-Biala. Žilinčania mohli vidieť goralskú skupinu z Turnie, ale aj kapelu Rangers z Prahy. Počas festivalu na námestí prebiehajú ochutnávky národných jedál a národných špecialít týchto krajín, ktoré nám pomáha pripravovať Slovenský zväz kuchárov a cukrárov a takisto občianske združenie Polonus, ktoré pripravilo špeciality z Poľska. V rámci tohto ročníka hlavný organizátor, ktorým je mesto Žilina, spolu s občianskym združením Polonus zorganizovali aj Dni poľskej kultúry, ktoré slávnostne otvoril veľvyslanec Poľskej republiky Tomáš Chwoń. Bardzo miło jest zawitać po raz kolejny do Żyliny, a szczególnie w tak uroczystym dniu, a właściwie dniach europejskiej kultury. Hlavným cieľom bolo spoznať poľskú kultúru, kulinárske umenie a spropagovať novú internetovú stránku polskeknižnice.sk. Krst tejto webovej stránky sa uskutočnil v sobotu v hoteli Polom a záujemcovia na nej nájdú informácie o knižniciach v Žilinskom kraji, v ktorých nájdete sekciu literatúry poľských autorov v poľskom jazyku. Stronę internetową Polskie Kniżnice. Hurra!